Takže práve sme zistili, že už je aj pizza gogo, lebo máme hlad. A dobrý základ má, veľmi dobrý základ, že rajčinový základ, syr, kukurica, oregano. Počkaj, daj to. Pozrite sa. To je, že pizza gogo. Rajčinový základ, dúfam, že to zaostrilo. Počkaj. Tak. Je to tam. Za 5,20 veľká. Za 5,20 veľká. Prečítaj, čo tam je. Čiže rajčinový základ, syr, kukurica, oregano, šunka. Podľa mňa veľmi dobré. Super pizza, no. Neviem, či si robia prdel alebo čo, ale tak asi ich napadlo pekné meno. Veľmi pekné meno gogo, podľa mňa. Mám kus. No. Takže teraz sme u Dušana doma. Už jeho izbu poznáte. Nerob, Dušan. Fakt nerob. Odhlas ma z toho Facebooku. Som teraz prihlásený za Gogomen TV na Facebooku a tam ten debil robí hovadiny. Tuto izbu určite poznáte u Dušana. Už som mu tu rozbil strop, tu niekde. Počkaj, či tam nájdem nejakú, tu je jedna škvrna. Nie, to je tá mucha ešte. Dobre, takže pozerali sme na internete pizzerie, ktoré do Rusoviec donášajú ešte po 9. hodine. Tak sme našli toto, tak teraz odtiaľ objednávame. A kúkame a zrazu pizza gogo. No, to je cool. Čo si o tom myslíš, chlape? Super. Lepšie neexistuje. Ukáž nám jojo, ale tento vie jojovať, napríklad, na rozdiel odo mňa. Ti do toho freestyle? Tu mám jo. Hej, daj mu do toho freestyle hudbu. Ne, netreba. Ale neukáž. Daj mu hudbu. Ja chcem hudbu. Chceš hudbu. Pusti niečo, naozaj. Zdržuješ. Daj to, čo sme púšťali my. YouTube. Počkaj, dáme. Našťastie neviem, čo ste púšťali Dušanovi, takže... No tak dobre, to bude... Počkaj, ako to bolo? Running in the 90s. Dáre. Ideme na to. Poď, no poď. Poď. Neviem, čo to je, ale... História sa opakuje. Demeno! Počkaj, podrž. Ne, ja nechcem. Nedúp! Daj tam, počkaj. Nedúp. Daj jojo. Ne. To je samovrátka. Vede to rozlota. Počkaj, ty máš také malé prsty. Je to noob. Už zase to zabudol, počkaj. Daj mi to sa. Nedúp. Nedúp. Tak tu si môžete pozrieť, že som si zaplatil Volko. Potom tuto som si znova zaplatil Volko. Potom tuto mám loot karty. A ideme na to. Dobre, sa zlepšil. Počkaj. Čo? Že kombo, počkaj, teraz musí dať hore. A zase na to, zamotáš, potom to si späť. Teraz to dáš medzi nohy, pozrej. Nie sa zamotá, to má na prste, počkaj. Nedúp. A teraz dáš 3 kolečka okolo seba. Vyšlo takto a teraz sa začne hudba. Running in the 90s. Nedúp. To si najlepšie komba na javi. Running in the 90s. Ríšo. Takže dáme všetci Vaša. Dáme Vaša všetci. Tak tento bezvýznamný vlog, ktorý vám zničil život. 3, 4. Vaša.